Na skok od Michaloviec v žiadanej obci Pozdyšovce ponúkame na predaj tento rodinný dom vhodný na kompletnú rekonštrukciu. Interiér domu ponúka vstupnú chodbu, 3 samostatné spálne, vzdušný otvorený priestor pre kuchyňu s obývacou časťou a kúpeľňu. Podlahová plocha domu je 107 m2, garáž má 13 m2 a celková výmera pozemku je bohatých 5600 m2. Táto nehnuteľnosť so záhradou je vhodná pre klienta, ktorý si ju dotvorí podľa vlastných predstav o vysnívanom domove. Majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.